musím niečo tu nás ešte vydiskutovať s Dominikou. To sa týka toho... to sa týka toho sexu hereckého a tých hercov a sexu a to, čo bolo v tej dokrútke, lebo to zrazu vyzeralo, že my ako herci neberieme sex nejakým spôsobom vážne, áno? Toto by som chcela dať na pravú mieru. Naopak, my keď stvárňujeme sex, my si za to pýtame oveľa viac peňazí ako za nejaké blbé emócie. Takže prosím vás, nenechajte sa pomýliť, diváci. Alebo... herci berú sex vážne. Alebo nie, ale to už potom iný priemysel, to sa nepatrí, my sme noblesná show. Hovorím takže... o hercoch. Ja vám... aj to sú tiež herci, hovorí asi tak aspoň.